Lekári sa obávajú zhoršených podmienok, pacienti toho, že budú musieť za nimi cestovať. Poliklinika v Dubnici nad Váhom je v týchto dňoch v meste horúcou témou. Správa polikliniky je dnes v rukách mesta. Medzi lekármi sa však hovorí o tom, že by ju predlhý mal sprivatizovať súkromník a tak sa obávajú výrazne horších podmienok. Ako náhle tá mestská poliklinika prestane byť pod správou Mestského úradu Dubnica nad Váhom, my teda jednoznačne ako odchádzame. A to by mohlo pre ľudí znamenať, že nebudú mať všetkých lekárov pod jednou strechou. Očná ambulancia je na jednom okraji mesta, krčná ambulancia je na druhom okraji mesta, takže v rámci kvôli tomu sme chceli, aby táto poliklinika zostala v rukách mesta. No by bolo škoda, keby odišli. No boli by sme stratení, pretože máme tu služby, sme s tým spokojní. No tak kvôli ošetreniu by som nechcel nikde chodiť, len tu. Pacienti už podpisujú aj petíciu. Bol by som rád, keby sa to podarilo zachovať. Mesto však hovorí jednoznačne, nič sa predávať nebude. Tak ja neviem, odkiaľ tá fáma vyšla. Dlhodobý prenájom však primátor nevylúčil. Zatiaľ vraj s nikým nerokoval. Dvoch hráčov na trhu už ale vyhliadnutých má. Budete rokovať aj s veľkými finančnými skupinami? Ja neviem, kto je veľký, kto malý, lebo ja nie som zase taký prehľad nemám v tejto spoločnosti. Lekári sa dožadujú vysvetlenia. Radnica tvrdí, že na teraz všetko potrebné počuli. Ja som s nimi rokoval a vysvetlil som im, povedal som, že budem ich oprávne záujmy hájiť. No, ak sa chcú vyrážať, vydierať, tak to je ich problém. V prípade, že sa mesto na prenájme nemocnice s nikým nedohodne, budú musieť podľa primátora prijať zásadné opatrenia a tie sa dotknú aj lekárov. Katarína Tekeľová, televízia Markíza.